V živote často žonglujeme s rôznymi loptičkami, no a niektoré z nich sú gumené a niektoré z nich sú sklenené. V tomto videu by som vám chcel priblížiť jednu metaforu, ktorá vám potenciálne môže pomôcť zvládať rozhodovanie ohľadne toho, čo robiť a čomu sa vyhýbať. Práca ako taká je gumená loptička. Tým, že je gumená, tak keď ju takto pustíme na zem, tak sa nám odrazí. Rodina, priatelia a vzťahy sú sklenená loptička, ktorú keď pustíme, buď sa doškriebe, zošuchá, alebo môže rozbiť. Preto keď žonglujeme s jednotlivými loptičkami, mali by sme myslieť na to, ktoré loptičky si zaslúžia našu pozornosť, ktoré hodnoty si zaslúžia našu pozornosť. Toto video je venované najmä tým ľuďom, ktorí pracujú od nevidím do nevidím. Tým ľuďom, ktorí zabúdajú, že loptička, ktorá sa odráža a ktorá často nemá konca a kraja, je loptička, ktorá sa bude odrážať, či chceme alebo nechceme. Ale tie loptičky, ktoré majú tú symboliku, ktoré majú ten materiál a tú hodnotu, sú tie loptičky, ktoré by sme nemali púšťať z rúk a mali by sme ich pevne držať. Takže myslíte na to, s akými loptičkami žonglujete, ktorá z nich má aký materiál, no a na základe toho sa rozhodujte.